Nerobte drogy, dobre? Prosím. Je to veľmi zlé. Dobre, to môžeme skipnúť. Dobre. Môže byť takto. A ja sa budem pomáhať. Ja sa budem hýbať pomaly. Dobre, môže byť. Ferekli si dám. Ne. Čierna a biele. Jop. Môže byť. Takže sme tu. Zobereme si toto. Aj toto si zobereme. Napustíme si loďku. Olejeme si. To bude stačiť. Dobre. 80, dobre. Ja si zatiaľ idem vybrať peniaze. Čo mi tu môj strýko nehal, keď išiel do väzenia. Lebo tiež predával nelegálne látky. Prvá schránka, alebo čo to je tu. Dead Drop. Máme 80 doláčov. Teraz ideme tuto k Fountain, alebo čo to je. Neviem, ak sa to volá po slovensky, lebo ja neviem rozprávať celé slovensky. Ešte tu. Dobre, máme všetko. Dám si týchto 300 do balancu. Perfektne. Čaute policajti, haha. Dobre, ideme späť. Pozrieme sa, či nám to vyrástlo. Prosím vás, nikdy nerobte drogy, je to veľmi zlé. Dobre, takže môžeme ísť. Yes, vyrastlo nám to. Iba to vystriháme. Ja to dáme preč. Zoberieme tieto veci. Dobre, môžeme ísť. Počkaj, ja ešte musím onemu zavolať. Tak sa pokakal. Dobre. No joj, vybuchlo. Zase mexický kartel nelegálny. Teraz ideme do modelu. Aha, sa vrátil. Asi si už vymenil gace. Dobre. Ideme pri hoteli. A zajtra bude nová epizóda. Ja si iba kúpim hotel a ja končím zatiaľ. Zajtra začneme aj s tou hororovkou. Ja si iba kúpim. Daj mi späť. Ďakujem. A zatiaľ dovidenia. Čus.